Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre riaditeľov stredných škôl a ukáže vám, ako nájsť žiakov, ktorí budú prijatí na talentový odbor, pričom týchto žiakov už netreba pozývať na netalentové prijímacie skúšky. Po prihlásení do profilu e-prihlášky nájdete v sekcii Správa prihlášok v stĺpci Stav a označenia označenie Predbežne prijatý na talentový odbor. Znamená to, že tento žiak splnil podmienky prijatia, umiestnil sa v poradí do výšky kapacity v talentovom odbore a tento odbor má uvedený na najvyššej priorite. Týchto žiakov preto nepozývate na netalentové prijímacie skúšky. Pre takýchto žiakov si v časti prijímačky nastavíte hodnotu Nie pre prijímacie skúšky, a to nasledovne. Kliknite na prijímačky v hornom menu. Kliknite na filter prihlášok, prejdite nižšie a zo zoznamu Označenie prihlášky vyberte možnosť Predbežne prijatý na talentový odbor. Kliknite na Použiť a následne na Filtrovať. Zobrazia sa vám žiaci, ktorí spĺňajú nastavený filter. Pri každom žiakovi kliknite na akciu Vybrať a upraviť, prepnite na Nie v poli pre prijímacie skúšky a kliknite na Uložiť. Ak ste už medzičasom takýmto žiakom poslali pozvánku na prijímaciu skúšku na váš netalentový odbor, prosím, dodatočne kontaktujte zákonného zástupcu s informáciou, že žiak sa nemá zúčastniť týchto prijímacích skúšok, nakoľko bude prijatý na talentový odbor. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.